Zdravím dámy a páni, tu na Magrieve 101 a dneska si zahráme Brawl Stars na 5 minút a budeme sa musieť venovať týmto questom, čo tu mám. A ako prvé začneme s Brawlerom N. Zahráme si asi Game Grab a ideme teda hrať 3, 2, 1 teraz. Dúfam, že mi budete dávať odbery a lajky. Čo najčastejšie to pôjde, lebo môj kanál teraz len začína. Tak sa pozná, že napríklad som vydával často, keďže som len dneska ten začal, tak držte palce, aby mi to s YouTubeom dobre šlo. Ďakujem veľmi pekne. No tak nič. Áno, by to ultimo, tak budem to vyprašiť, čo vraví. Máte? Tak nič. Brawl Stars nie som až taký dobrý, ale snad mi to pôjde dobre. Tak než teraz mi to vôbec nejde. Prepáčte, že to nekomentujem, ale snažím sa trochu na tom sústrediť, aby mi to dobre šlo. Okay. OK, na začiatok je to celkom dobré. Do komentáru mi ináč môžete napísať, aké ďalšie videá alebo content môžem robiť, aké hry môžem natáčať a do komentáru mi napíšte, akého brawlera máte najradšej. Ja osobne mám veľmi veľa obľúbených brawlerov, ale vy budete vidieť, aký dáte mi hlavne like. A dajte mi hlavne odber, prosím vás. Viem, že to nesmiem delať. A v popisku možno dám aj môj Instagram, v ktorom som aj odhalený, tak tam môžete vidieť moju reálnu tvár. To nevyšlo úplne podľa mojich plánov. OK, to vyšlo celkom v pohode. Tak ešte máme toto. A teraz ako gratis si tu otvorím
nám vyšlo a to je Stardrop. Držte mi palce, ak tam bude niečo dobré. OK. Nejaký nový pin by sa hodil. Tak to bude asi pre dnešok všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a nezabudnite dať like, komentár a dovidenia.